Čaute. Dneska týmto videom by sme chceli začať naše videá na YouTube a na týchto všetkých Facebook, Instagram sieťach, s tým, že chce by mu začali prázdniny, takže času máme viac a vyplníme ho týmto, že budeme alebo ukážeme vám, ako všetko prebieha. Čo sa týka, ako hľadáme sponzorov, ako sa stretávame s odpovediami nie, nevieme, nedá sa, ale aj áno, dá sa, poďte, pomôžeme vám. A ako sa pripravujeme na preteky a tak. Takže dáme taký náš, jak sa to povie? Jak náš? Ukážeme vám náš deň alebo naše dni, čo robíme. Sebi má prázdniny, takže bude so mnou chodiť aj do roboty. Takže uvidíte niečo aj, ako mi pomáha v robote. A čo ešte? A rozhodli sme sa, že Sebi začne pracovať aj na sebe. Takže brúško bude musieť ísť dole. Takže dieta a tréning nejaký. Máme na to čas, takže budeme sa venovať aj tomu. S tým, že ukážeme vám alebo povieme vám naše plány do budúcna, aké sú, lebo dostali sme ďalšiu ponuku alebo ďalšiu možnosť zviditeľniť sa na takom preteku, ktorý je pre nás top. Takže máte sa na čo tešiť. Tieto videá začíname robiť iba s telefónom, takže sa ospravedlňujeme za kvalitu. Kúpime potom niečo. Lebo dosť napríklad veľa youtuberov, čo pozerám, tak vidno, že majú napríklad foťak na fotenie, tak ho položia, zapnú a tak točia a vlastne tá kvalita je lepšia. Čím lepší, alebo pri začiatočníkov je dobrý Nikon fotograf a potom, keď už viac a viac, tak už nejaký lepší a je to o trochu lepšie. A napríklad na ten, čo máme my mať Nikon, tak... Tak môžeme potom s foťakom kamerovať. Áno, to je pravda, ja som ti to už raz hovoril. Aha, no dobre, takže... Ale kúpime aj GoPro kameru. No. Lebo GoPro kameru využijeme aj... Do auta, alebo napríklad... Na preteky, onboard. No, alebo ešte dá sa, že urobiť aj, že napríklad... Ty si už povedal asi 99 slov napríklad. No hovor. No, že dá sa kúpiť aj akože taká čelenka na hore a dá sa na to dať GoPro a mohli by sme točiť, jak ja ako napríklad dopravujem auto alebo niečo robím. A ako si pripravíš auto? Áno. Je to taká načienka a vlastne máte tu taký statív, tu dáte GoPro a tak ju máte na hore. Tak aj to kúpime. Takže uvidíte naše videá, čo sa týka aj z tréningu, ako Sebi chudne, ako dietu, ako opravuje. Aj rôzne iné veci, ako sa možno pojíme prejsť, alebo na bicykli, tak je. Takže také nejaké. Teraz, čo je taká naša priorita, hľadáme miesto, kde by sme mohli trénovať. To je pravda. Lebo niektorí z vás, alebo niektorí nevedia, Pezinská Baba už chátra. Takže na Babu sa už nemôže jesť. Bude tam už dosť veľa rokov chátrať. No, ale to sme len počuli, lebo na budúci týždeň sú tam drifty, takže niečo... Neviem, počuli sme, lebo chodili sme trvo na Pezinskú Babu, ale to len tiež piatky. Čo je dosť málo. Lebo sobot od 12. do 6. alebo od 1. do 6. Lebo sobotu a v nedeľu sú tam akcie, drifty a také veci. Aj sa tam potom, myslím, že cez týždeň aj autoškola. Áno, takže je to dosť také slabé. Takže hľadáme nejaký priestor alebo miesta, družstvo opustené, alebo nejakú súkromnú cestu, alebo hoci čo, kde by sme so Sebím vedeli nejak pár kilometrov si zatrenovať, lebo
my keď ideme na preteky, tak kvázi trénujeme, lebo inú možnosť nemáme. Keby sa by hral futbal, tak vieme si zakopať za dom o múr alebo hokej, tak človek to vie za trénovací uci, kde pri rally je to troška ťažšie. Okrem toho, že jazdí a trénuje na Xbox či Playko. Playko a Xbox je lepší trošku. Xbox, tak kvázi nemáme možnosť trénovať. Tak ak by ste vedeli o nejakom priestore alebo družstve alebo hoci čo, kde by sebi mohol aj parkovisko, to je jedno. Aby tam neboli auta, ľudia také. Kde by sme vedeli ísť a zbierať skúsenosti, tak dajte vedieť, napíšte nám. Do komentárov. My ideme niečo pozrieť, nejaké miesta, tak uvidíme, je to ťažšie s tým, lebo keď vás policajti nevysekajú z toho, tak je to dosť problém. Lebo dneska ísť niekde zatrénovať s autom je dosť problém, aj s tým, že Sevi ešte má 9 rokov, takže musí to byť nejaká uzavretá cesta, alebo... Za chvíľku už budeme 10. Áno, vo februári, to je za chvíľku, no. Takže hľadáme nejaký priestor, kde by sme vedeli vyskúšať, keď vylepšíme nejakú našeho Sonika, tak aby sme vedeli ho vyskúšať pred pretekom, aby na ten pretek už sme boli pripravení. Takže sleduj nás, týmto videom všetko len začína, takže sleduj nás, odoberaj nás a lajky, majky, všetko. A čo? Nemášiš ešte ty. Čo, si nervózny, že sa klepeš? Nie. Tak čo trasieš na mňa? Takže sledujte nás, kľudne píšte, čo by sme mohli urobiť, čo by sme mohli zlepšiť. A možno budeme video už točiť s tým foťakom, a to som toto... No, tak skúsime robiť videa s foťakom. Videa nám bude zatiaľ strihať Luboš Surovič z Piatočky, za čo mu veľmi pekne ďakujeme, lebo už natočiť ešte nejak tak vieme, ale už strihať už vôbec nie. Ešte otec nevie tak strihať a není aj moc taký... Internetový. Taký odbor. Iná doba. Áno. Takže učíme sa. Takže v prípade, ak niečo bude, kľudne nám napíšte, čo by sme mohli vylepšiť a sledujte nás aj naďalej. Ďakujeme a čaute. Čaute.